Tak chlapci, dnes ideme niekoho obdarovať. Vidíte si, akí pekní hasiči sú tu. Dobrovoľní. Ja. Na 380. Môžete si umývať. Máte? Vyskúšame, zapneme to. Tereska. Tu majú ďalšie auto. Pekná hasičská zbrojnica. No a čo sa toto deje? Sme na hasičskej stanici. Pobedíme, to sú dobrovoľní hasiči ľudia, ale pozrite sa, ak sú vybavení. Tuto majú Teresku. Veliteľ. Hľadáme zásuvku. Tuto majú najnovší prírastok. Pozrite sa, dobrovoľní hasiči, aké majú mašiny. Tí sa majú dobre. Kôrnik šopa. Krásna hasičská stanica toto. Neviem, čo sa to volá. Tu sa nedá ani prejsť. A to tu majú napratané teda riadne. No a chlapci dostali od firmy Techniservice, teda odo mňa, túto kométu, vapečku, len nám toto vyhadzuje stiče. A takýto umývací stroj a k tomu samozrejme chémiu. Šrofováky? Čo to? Počkaj, ale to máš samicu alebo samca? To musíš prevoziť na 5. Ale potom, jak tam zapojíš, keď tam nemáš 5 vodičov? Keď vercechy, pozri sa, vyslobodzovacie podostávali. Môže vystrihovať. Keď si kľúče zabuchnem, veľa teba zavolám. Na toto vyhadzovalo poistky, tak sme to vyriešili, pozri sa, hasičským spôsobom. No? Aký budete pekný, čistý. Toto keď starostka zistí, tak budú musieť umývať celú dedinu. Že im to beží ešte aj na centrálu. Aj vodu si so sebou nocia na Áriu brehy. Tí budú mať šefty. Tak proste občas majú dobré skutky prednosť pred biznisom. Tak čau.